kids. S Danim! Ahojte, kamaráti! Dnes budeme cvičiť spolu s Danim! Ahojte všetci! Cvičenie je veľmi dôležité, pretože nás udržuje zdravými. Pomáha nám cítiť sa lepšie a silnejšie. Neviem sa už dočkať. Ktorým cvičením začneme? Prvý cvik sú drepy. 5, 4, 3, 2, 1. Štart! Začneme s 10 opakovaniami. Super! Ide vám to super! Skvelá práca! Skvelé! Poďme ešte raz! Pripravte sa! 5, 4, 3, 2, 1. Štart! Ide vám to super! Super! Posledné opakovanie! Skvelá práca! Ide vám to super! Teraz prejdeme na ďalšie cvičenie. Ďalší cvik sú skoky do strán. 5, 4, 3, 2, 1. Štart! Takmer hotovo. Teraz si oddychneme 20 sekúnd. Výborná práca! Štyri, 3, 2, 1. Štart! Dobrá práca! Takmer hotovo! Ide vám to super! Ďalší cvik sú brúšaky. 5, 4, 3, 2, 1. Štart! Ide vám to super! Teraz nezastavuj! Posledné opakovanie. Super! Skvelé! Poďme ešte raz. 5, 4, 3, 2, 1. Štart! Dobrá práca! Ide vám to super! Posledné opakovanie! Dobrá práca! Ďalší cvik je výskok rozkročmo. 5, 4, 3, 2, 1. Štart! Takmer hotovo! Skvelá práca! Ide vám to super! 5, 4, 3, 2, 1. Štart!
vám to super. Super. Ďalší cvik sú skoky v kruhu. 5, 4, 3, 2, 1, štart! Teraz nezastavuj. Takmer hotovo. Dobrá práca. Päť, 4, 3, 2, 1, štart! Super! Ide vám to super! Gratulujem! Dokončili ste všetky cvičenia! Cítim sa teraz tak sviežo. Cvičenie je zábava. Lupa Kids.